Ukážem vám, vy sa sami seba nevidíte, ale keď uvidíte mňa, idem vám ukázať. Dobre. Dobre. A vlastne... Hej, to je krivo. Ja už nechodím dole cvičiť, ja chodím už normálne lyžovať. Ja už chodím na svahu. Hej. Takže ona chce, že? Ona sa chce inšpirovať s slálom. A ostatní sú, lebo my sme mali najprv kategóriu. A teraz ukážkovi, počkaj. No. Veľký pluk dopredu nakloň. Veľký západ už všetko, západ. Dobre, super, ešte raz na druhú. Zatlačte mi na druhú. To ma ako rozbehlo. Snažím sa. Nie rýchlo, pekne, technicky. Pomaly. Ninka, pomaly. Dopredu viacej. Ako sa vám tu páči? Dobre. Nejaké dojmy? Super. Bomba. Magdi, ako sa ti tu páči? Veľmi. Veľmi. Krásne, je tu Adam. MK, páči sa ti tu? Aha, tuto máme ďalších pretekárov, ešte sa tých spejtáme. Veľký oblúk. Nakoniec váhu otočka. Dopredu kolienka. Tlačný kolona dopredu. To je ono, výborne. Joni má svoje tempo. Kolienka dopredu, výborne, drž ich tam. Magdi do kolien, viacej do kolien. Joni, super. Počkaj. Hej, veď už to je pozbieral.
Super. Pozri, ako to ide sa vine. Perfektne. Čakáme sa, čakáme. Čakáme sa všetci, áno. Áno, Alicka, Aťka, ide ti to, ideš, no ale poď. Poď, nestoj. Sepko, super. Poďte všetci traja, poďte. Super. Idete jednu jazdu, poďte všetci, ešte jednu jazdu ideme. Chcem vás natočiť. Vyspí sa. Vyspí sa. Postav sa. Dobre. Môžeš, Ninuš. Stoj. Dopredu sa nahní, špičky si sleduj. Tak, to je ono. A záči nohy k tebe, oblúčky stavíme. A stojím. Sleduj si nohy, nie druhý. Nohy si sleduj. Nohy pritlač trošku. Kiko, serus. Čau. Počkaj, Brunko, sekundu. Ideš? Potom sa hore už stretávame. Dobre, Lili, videla som. Hore sa stretávame. Dobrý, Evka. Vypla som. Áno, ideš papať. Koníka na to, Jerry. Hladná siemka. On to spapal, ide go. Ešte mu čas. Koníka na to. Mrkvičku sme mali. Mami, Marša, máš
Prečo má také vydánice? Dobre, poďte na chvíľku, lebo dievčatko ideme na koniec. To chytal koníka, umie si ručičky. A niekto aj má boky ako koník. Ale som chcela, že to koník. Ideme. Prístup nemôže. No kto chce ešte dať? Ja. Mám dve rukavice. No máš to, A mne spadlo tak mne nechajú. Maršal koniev. Ahoj, Maršal koň. To sú vaše koníky? toto sú domáce a mám aj moje tu. Tamto hore, hej? Hej, tie, čo boli vonku. Umieš si ruku. Žužlal, aj mne už žužlal. Však to je jasné. Daj, Saško. Ideš ešte dať? Prečo má také sliny? Kiko, Mužka, ideš. poď za Kikom, Emi. Akože ja ťa poprosím, ja všetkých mám už 5-krát natočených zlatík. A poprosím ťa, aby si Emku. Veď som Emku. Môžete, idete. Poďte, majstri, lyžujte. Sebi, super, poď. Sekundu, Alická. Výborne, Sebi. Nevadí, idem k tebe. Skús. Pluhuj, Sebinko, daj si do pluhu. Už mu to ide. Že už mu to ide. No, však. No. Áno. Ideš. Poď sem. Chceš kľúčik od izby? Ale už nie, už nezdržuj, nech ona. Ale Erik, vedie 11 hodín, nech si dá nohavice, veď nemôžu v tom poličovať, Erik. Diskotéku. Erik, daj. Ty si zamkla si izbu? Áno, som našu izbu zamkla. Kde je našu? Ona si dala tu na veci. Počúvaj, veľké oblúky chcem zostrať na stranu. Emi, veľké oblúky, dobré? A pekne aj s tými palicami pracuj. Chytni paličku, otočka.